príde taký jak štrecoký, nabitý energiou, proste, že on... Na tanieri to občas vyzerá, ako keby to niekto prežú, ale to nevadí. Čo doma Janek mal, to sme mali na tanieri. Vlastne človek ho pozeral, má to jesť, alebo to nemá jesť, alebo... Toto má byť hodné 500 eur. Prosím, ja teba aj tak nič nechutí. Ja rozumiem, že my ženy sme, že nevieme, čo chceme a nevieme, čo máme radi. Ale zase odtiaľ po odtiaľ. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.